Tak čau, ja som Simon a chcel by som sa vás s týmto videom opýtať, či sa ešte oplatí točiť let's play na Minecraft alebo tak dočasne ten soldát. Jak som už, dá sa povedať, spomínal v tej dávnejšej informačke, že budeme točiť soldát a Warcraft 3 a z Warcraftu tam ešte nebolo ani jedno video, tak to sa ruší celé. A maximálne z toho soldátu, keď napíšete nejaký komentár, že sa oplatí ešte točiť let's play, že sa nám darí a tak, pretože mne sa, ako, máme tam teraz 63 odberateľov, ďakujem vám, ale predsa je to náš čas a neviem, že či sa to ešte vôbec oplatí točiť let's play. Takže ja sa vás chcem teda opýtať, či sa vám to páči, tie naše let's play. V poslednej dobe dosť dlho nebol let's play, pretože nejak sa nám nechcelo do toho a potom by to nemalo tie svoje grády. A tak čo robíme v poslednej dobe, keď chcete nejaké info, hrávame LOL Age of Legends, možno na to budeme točiť let's play, no nie ja, určite Nuk, a myslím, že to budeme dosť viacerí hrať. Určite tam nejaký možno 3v3 bude, ja neviem, uvidíme podľa toho, aké komentáre budú na tomto videu. Pokiaľ tam žiadne komentáre nebudú, alebo proste tam bude minimálne úplne veľa unlikeov, tak sa na let's play vykašleme. A to by bolo asi všetko v tejto informačke, pretože nechcem, aby toto video nejak presahovalo tých 5 minút maximálne, pretože to ani nepotrebuje. Takže ja sa s vami ľúčim, ja som Simon, dúfam, že si túto informačku pozriete, určite nezabudnite okomentovať a dúfam, že bude tam niečo kladné alebo niečo záporné. Tak ahoj.